sa snaží ERKO, že jednak osobnú zrelosť rozvíjať u detí a mladých ľudí a potom druhá vec je, že nenechávať si tú zrelosť alebo to, ako sa ja rozvíjam svoje talenty pre seba, ale aby boli schopní vychádzať k iným ľuďom. Čiže rozvíjať komunitu, v ktorej žijú, či už je to na miestnej úrovni, svoje stredko, svoja obec, ale taktiež cez programy, ktoré máme, alebo cez kampaň ako Detský čin pomoci alebo program Dobrá novina, rozvíjať aj takú solidaritu a všeobecne so spoločnosťou. Už od počiatkov RK sa prví RKári a potom sa to tak odozdávalo, snažili žiť štýl Mám rád, ktorý mal svoje také vnútorné aj vonkajšie princípy. Prvou hodnotou je živá viera. Živá viera pre mňa znamená radosná viera. Znamená to pre mňa život taký šialený, plný odovzdávania toho dobrého, čo ja som mal možnosť prijať. Potom je to radosná služba a pre nás je dobrovoľníctvo možno nie iba o tom, že mám z toho dobrý pocit, ale naozaj to berieme ako takú službu spoločnému dobru. Tretia hodnota je otvorené spoločenstvo, to je vlastne základ činnosti RK, ktoré sa snažíme žiť aj s deťmi. A potom zodpovedná za dôvera, čo sa ukazuje byť čoraz dôležitejšie hodnoty aj všeobecne vo spoločnosti, kedy sa relativizuje a spochybňuje všeličo. A posledná hodnota je úcta k životu. Ako pri deťoch, tak aj pri mladých ľuďoch sa nám osvedčilo to, že najdôležitejší je možno taký ten osobný príklad a vzor. Živý príklad, môj príklad, to keď viem odovzdať nejakú skúsenosť, ktorú som sám nadobudol. A druhá najdôležitejšia vec pri práci s deťmi, ale aj s mladými je, aby cítili, že ich mám rád. Že ich príjmam takí, akí sú, že im chcem niečo odovzdať a že ich naozaj úprimne, že ich mám rád, chcem byť ich priateľ a chcem, aby zažívali to, čo ja, tú radosť, ktorú som ja dostal, tiež ako keď som bol napríklad dieťa, už od 10 rokov som v ERKu a vďaka ERKu som vyrástol na človeka, mladého človeka, ktorým som teraz a ERKu vďačím za mnoho, tak to chcem aj ďalej vrátiť naspäť ERKu a mladým ľuďom. Animátorovi majú svojho staršieho kamaráta, od ktorého môžu aj kopírovať aj správanie alebo to, na čom naozaj tak záleží. Či už sú to rôzne workshopy na farských stredkách, alebo potom viac regionálnych stredkách, alebo potom sú to kurzy na rôzne témy, či už pre prácu s deťmi, pre osobnostný rast, pre zrelosť. A taktiež ponúkame aj metodické materiály, vydávame časopis Lusk pre našich animátorov, čiže tie prostriedky sú také rôznorodé. Stredka s deťmi, takisto aktivity s deťmi, tábory s deťmi, rôzne dni radosti, športové dni, kódovanie dobrej noviny. Dieťa si na stredku môže zažiť také bezpečné prostredie. A v tomto bezpečnom prostredí môže jednak rozvíjať aj priateľstva a učí sa základným zručnostiam životným, ako napríklad aj riešenie konfliktov. Ale na druhej strane v tomto prostredí sa môže konfrontovať aj s tým, čo bežne zažíva vo svojom živote. Nachádza odpovede na bežné otázky, čo ho trápi, aké problémy zažíva v škole, v rodine, čoraz viac aj to, čo si zažíva prostredníctvom médií alebo čo nachádza na sociálnych sieťach. Asi tie vzťahy najviac. Vzťahy s deťmi, vzťahy s ľuďmi, vzťahy s kamarátmi. Ja neviem, možno by som len tak niekde sedela doma pri televízii a nudila sa a zamýšľala sa nad tým, na čo tu vôbec som. Ale toto mi dáva také veľké vnútorné naplnenie. Na stredku mám možnosť o tomto rozprávať, na to sa pozerať z rôznych hľadisk a byť ako keby tak sprevádzaný vo svojom živote. Dbáme veľmi na to radostné spoločenstvo, na to spoločenstvo detí, že sa stretá, naučia sa žiť medzi sebou, naučia sa spolu vychádzať, riešiť spolu konflikty v takýchto normálnych životných situáciách. Snažíme sa, aby naši vedúci využívali na stredkách rešpektujúci prístup k deťom a naozaj, aby to, o čom deťom rozprávajú, naozaj aj žili. Človek, ktorý sa učí cez zážitok, ktorý sám na to príde, sám príde na riešenie nejakého problému, tak si to aj zapamätá. Plánovať si svoj čas, vyberať si priority, vie organizovať. Potom je to oblasť práce metodiky s deťmi, ktoré vie potom využiť aj napríklad aj vo svojej rodine. Možno raz, keď budem rodič, budem sa inak vedieť správať k deťom a inak vedieť s nimi pracovať vďaka ERKu. Využívam to napríklad v škole, keďže študujem pedagogický smer, tak mi veľmi veľa vecí pomohlo aj čo sa týka kurzov ERKa, tak mi pomohlo mi to napríklad v prihláške na vysokú školu a pomáha mi to doteraz, že pedagogické predmety pre mňa v škole ako keby ani vôbec neboli, že pre mňa
pre mňa už je to v podstate niečo naštudované. Mnoho z animátorov povie, že ERKO mi pomohlo vyštudovať vysokú školu, ERKO mi pomohlo do zamestnania. Konkrétnymi vecami, lebo človek, ktorý je animátorom, musí viesť určitú skupinu ľudí, musí dokázať vedieť komunikovať, musí dokázať vedieť riešiť konflikty, musí vedieť byť flexibilný, musí vedieť reagovať na danú situáciu, čo sa práve stane. Musí byť vzorom pre ľudí, ktorých vedie. A čo považujem v dnešnej dobe za čoraz také dôležitejšie je aj to, že sa snažíme, aby naši mladí vedeli kriticky myslieť. Že naozaj vidíme aj v súčasných spoločenských vývojoch, že mladí možno tak nekriticky prijímajú, čo sa im ponúka. By uľahčilo našu prácu to, keby bol register občianskych združení, lebo je to často náročné aj pri podávaní projektov a grantových výziev. A potom, ak by mohla byť väčšia podpora verejných priestorov, lebo práve to, že pracujeme tak pravidelne a naše skupinky sa častokrát stretávajú s otázkou, že kde sa majú stretávať, že je to taká malá vec a zároveň základná. Potom je to otvorenosť finančných mechanizmov, aby hlavné kritérium nebolo to, či sme neziskovka alebo štátna správa, alebo aký sme druh organizácie, ale naozaj by hlavným kritériom bol dopad našich aktivít a kvalita našich aktivít.